než se rozední. Ladilí, ladilou, pěkně v řadě. V peknom prostredí parku sú umiestnené staré banské budovy, zbierka historických banských strojov a hornín Slovenska. Ať mi trochu poradí, co mám dělat, řekněte. V jednom z týchto drevených domčekov nás čakalo prekvapenie. Každý z nás sa obliekol za ozajstného baníka a vyzbrojil sa na sfáranie do bane. Helmou, nepremokavou pláštenkou a ozajstnou banickou baterkou. Vonku zatiaľ snehu poriadne pribudlo a my sme opatrne schádzali po schodíkoch na našu prvú šichtu do bane Bartolomej. Ladilí, ladilou, trpaslíci trávou jdou. Ladilou, ladilí, medvěd sedí na větvi. Ladilí, ladilou, zpívejte děti se mnou. Teraz navštívime škôlňu Bartolomej, ktorá bola vlastne funkčná, pracovalo sa v tejto škôlne až do roku 1900. Potom bola zatvorená, no a v roku 1974 bola sprístupnená návštevníkom Slovenského banského múzea ako expozícia, v ktorej môžete vidieť, ako pracovali baníci už od 15. storočia. Jednotlivé etapy štvolne sú rozdelené podľa toho historického vývoja, čiže budete tu vidieť aj také chodbičky, ktoré boli vlastne vydlabané prvými banickými pracovnými nástrojmi, ktorými bolo želiesko a kladívko. Ďalšie chodbičky sú trošku modernejšie, ako sa vyvíjala doba, vyvíjali sa aj pracovné prostriedky, čiže ďalej budú aj elektrické vrtačky, vrtacie kladiva a až moderné, najmodernejšie stroje. Postupne, ako budeme prechádzať, pri jednotlivých zastávkach si potom povieme trošku viacej. A poprosím vás, aby ste stále za mnou išli v kolejničkách a dávali, hlavne svietili si svetielkami pod nohy, aby ste sa niekde... Takže pod nohy, áno, nie do tvári a hore. Pod nohy svietíte, dobre? Prípadne, ak si budete chcieť posvietiť na cedulky, keď je niekde niečo napísané, tak si posvietite svetielkom. Aj keď tu už baníci od roku 1900 striebro neťažia, je baňa plná iných pokladov. Je tu veľká zbierka historických ťažobných strojov, vyťažené strieborné rudy a náučných panelov zobrazujúcich prácu baníkov už od 16. storočia. Takže teraz sa nachádzame priamo pod šachtou Ondrej. V tej miestnosti sme sa prezliekali. Priamo pod tou budovou sme teraz. Šachta Ondrej fára až do hĺbky 500 metrov. Bohužiaľ štvôľňa Bartolomej, alebo chvála Bohu, je sprístupnená len do hĺbky 50 metrov. Expozícia, ktorou budeme prechádzať, je v hĺbke 50 metrov. Takže ideme od zem až 50 metrov. Zostupkové dobývanie, toto sa na Slovensku veľmi nepoužívalo, ale tretí obrázok to bol základ každej ťažby na Slovensku, skoro v každej bani. Je to výstupkové dobývanie, ktorého základom alebo princípom bolo, že okolo ložiska, áno, čierno vlastne, čo je čierno označené, to je ruda, tá ostávala pod nohami, čiže sa im tvoril pevne základ pod nohami, aby sa neprepadli niekam. A stále ťažili smerom hore. No takýchto výstupkových dobývaní bolo niekoľko, a to môžete vidieť na tom ďalšom obrázku, tam to obrází. Predpokladá sa, že na štiavnicu, lebo vlastne štiavnic charakteristické je, že majú tvar lichobežníka, no a sú veľmi úzke, pretože tí robotníci, ktorí pracovali ešte manuálne bez použitia strojov, nepotrebovali, lebo nevládali vyrúbať veľký priestor, čiže rúbali alebo ťažili len toľko, aby sa vlastne dostali opustiaľu. V dlhom rade sme s pani sprievodkyňou putovali tajomnými banskými chodbami, kolejisku banského vláčika a chvíľami sme si pripadali ako v ríši rozprávkových trpaslíkov.
Niektoré miestnosti, ktorými prechádzame, tak sú bez výstuže. Je to len kameň. Keď bola ťažba robená v tvrdej hornine, tak to nebolo potrebné, aby robili nejakú výstuž. Ale keď bola mäkšia hornina, tak sa najprv robili drevené výstuže. Ak ste si všimli, alebo ešte si všimnete, také drevené hranolčeky, kde sme prechádzali. Neskôr sa začal používať betón a betónové plášnice, ktorými sa vystužovali vlastne tie vyhlbené štvolne. Že vlastne prechádzali sme popri Saskom vozíčku, ktorý má jedno koliesko. Bol to taký predchodca huntov, ktoré sa používali neskôr, v novšej dobe v baniach. Saský vozíček bol vlastne prinesený zo Saska, Nemecka. Takým, vlastne pracovala na princípe toho, že mal jedno koliesko, ktoré sa posúvalo pomedzi dva hranolčeky na zemi. Áno, tu. Takže tu vidíme ventilátor z 18. storočia, ktorý bol poháňaný ľudskou silou. Obsluhovali ho ženy a deti do 12 rokov. Deti do 12 rokov preto, lebo od 12 rokov už mohli pracovať v bani a boli platená pracovná sila, väčšinou mladí a malí ľudia. No tento ventilátor pracoval na tom princípe, že koleso tou páčkou sa točilo, celý deň sa ženy a deti striedali. Vnútri sú lopatky, ktoré nasávali vzduch a po truby sa vzduch dostával do bane. Želiesko, kladivko a korítko. Tam je? Veď uvidíš potom. Prvé pracovné nástroje baníkov. Ale dobre tam. Takže tu naľavo môžete vidieť rumpal, ktorý bol zase taký pomocník pre spúšťanie a vynášanie hlušiny, ako aj rudy z bane. No však to si vlastne pozriete, ako to fungovalo. Na páke bolo zavesené vedro, ktoré sa spúšťalo dole a vyťahovalo hore. Napravo hore, keď sa pozriete, tak tam vidíte únikovú šachtu. Takže teraz musíme stadiaľto utekať, že by nás tu zaplavila voda. Tak sa dostaneme týmto rebríkom až ku jazeru Klinger. Pri jazere Klinger vyjdeme na povrch. A ako som to odslal? Dřevěné boudě, sen o zlaté hroudě, já nechám si 1000krát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stí. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Ktorý bol poháňaný konskou silou. Konskou preto, lebo doslova tento stroj poháňali koníky. Boli tu viazané 4 alebo 5 koníkov na tieto hranoli, a tie koníky celý deň chodili iba dookola. Vzniknutá energia bola použitá na posun huntíkov, ktoré sa nachádzajú oproti, pokiaľ tieto látka. Tak ich mohli aj poškodiť tým, že im zatarasili cesty, zasypalo ich, alebo baníci jednoducho zabudili, ale nikdy sa nevrátili. Baníci boli chorí. Baníci pracovali nahý, až do 500 metrov pod zemou. My sme iba 50 metrov a takže baníkom ten pracovný odev na sebe im to zavadzalo proste. Takže aj za cenu toho, že boli poškriabaní, poudieraní, ale radšej pracovali nahý. Ktorý nahradil prácu aj 20 baníkov a nejakých 200 rokov neskôr. Pani Petričková. Počítej, lásko má stí. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí.
hovoria o tom, že v 19. storočí každý baník dostával 2 robotníkom a dávali im mliečko, aby boli zdravší, ale to nebola pravda. Pravda bola taká, že baníci pri spáraní do bane dostávali pivo. A kde majú kuchyňu? No, kuchyňu asi nemali. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být Prácu až 50 robotníkov. Dostala sa tiež maximálne o metr ďalej za deň, ale bola to vlastne ušetrená práca robotníkov. Ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem za návštevu a za odmenu. Si môžete pozrieť, ako vyzerá Banský mesiac v plne. Túto možnosť majú iba návštevníci škôlne Bartolomej. Nech sa páči túto vpravo, keď sa pozriete, tak môžete vidieť Banský mesiac v plne. Aj keď bola cesta baňou veľmi zaujímavá, všetkých nás úprimne potešili lúče denného svetla, žiariace z jej východu. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo.